Bože, na dnes je tvoj deň, oslavuješ krásne 70 rokov, veľa šťastia, zdravia, lásky božského požehnania k tvojim narodeninám. Tvoje roky, keď si bola dieťa, vyrastala si súrodenci, tvoji bratia, sestry, rodičia, ostali spomienky. Dnes už máš šedencia, veľa šťastia, zdravia, lásky. Celou rodinou tvoja dcéra Marta, synovia Pišta a Ľubko, tvoje vnúčatá prajú veľa šťastia, zdravia, lásky a božského požehnania. Bach, zasypem pre tire berša, odel tu tedel, Bach, zasypem calo familia, tu ke prají nás, lede v lestár, savoro sopeske, prají nezmi, delo rotuke. Bach, zasypem tiri čajori e Marta, očaveo pištas, o Ľubku z Prajines. Bach, zasypem tuke. Happy birthday to my mother, Božena. God bless you with your beautiful family.